Ahoj, mám tu takéto parádne dievčenské topánky v takej perleťovej farbe s ružovou podrážkou. Sú na podrážke 0,40, čo je taká podrážka univerzálna, by som povedala. Je určená na také normálne nôžky, aj širšie nôžky, ale znesie aj trošku užšie nôžky. Viete si otvor pri členku celkom pekne dotiahnuť aj na užšie členky. Topánky takto, predok je pekne ohybný v oblasti prstov, takže dobre sa bude deckám chodiť, našlapovať. Vzadu za petou je spevnenie, takže je tu výstuha v oblasti pety, takisto sú topánky viac vystúžené pod petou. Takto, topánky sú celokožené, tak. Ako vidíte, je tu šitie, ale za tým šitím je použitého aj lepidlo a je to tzv. Technológia 3D šitia a vďaka tej technológii neprenikne cez to šitie vlhkosť dovnútra topánok. Tak, topánky sa zapínajú na dva suché zipsy. Vďaka tomuto prekladaciemu vrchnému zipsu si viete topánky viac pritiahnuť okolo členku. Členok krásne vymekčený. No a vnútrajšok je takisto kožený, aby dobre sal pot. A topánočky majú vyberateľnú stielku. Tak, tá je tvarovaná, penová, vysoká asi 3 mm, plus ďalšieho 0,5 mm, niekedy aj milimeter je potom na tej stielke nanesená vrstva kože. Tá tiež dobre saje pot. Topánky majú takúto tvarovanú klembu a takisto sú trošku vyvýšené v oblasti teda pod petou. Takže takéto krásne perleťové topánočky pre dievčence.